No, poďme si predstaviť nominácie na speváčku, Že vieš? či by sme vás mohli na to trošku, chlapci, využiť. Dobre? Jasne. No jasné, čo? Ty máš nažhelený, ty si. Počkaj, košalanové, riflenové, aligátory, topánky. Chlapci, nominácia číslo 1 v kategórii speváčka. A už hraj, more. Dnes mám ísť do roboty, hlava sa mi zatočí, nech sa tento deň skončí. Zajtra však bude lepší, že preto dnes sa mi chce len piť, na to sa neumiera, tak to chce ďalej žiť. Doktor to nepopiera, dnes sa mi chce len piť, na to sa neumiera, tak to chce ďalej žiť. Doktor to nepopiera. Zuzka Smatanová! Prvá nominácia. Kamaráti z Gypsy Čáve. Keď sa nám už tento, povedzme si pravdu, bizarný večer tak pekne vyvíja, nemohli by ste túto gadžom ponúknuť ďalšiu nomináciu? Ale toto sú dobrí gadžovia, títo sú v pohode, tak toto je... Oni kúpia od teba tie topánky. Toto je nominácia číslo 2 v kategórii speváčka. I keď som vyšiel zo stanice, postretol som krasavice. Vyspýtal som sa, čo vy tu, hľadáme tú kvalitu. Že volajú sa Gypsy Čave, máme ich radi, sú tu stále. Hrajte, hrajte, spievajte, všetci sa zabávajte. Poťahni ten tón, dobre! Nela Pocisková, keby ste to náhodou neúplne identifikovali. Nela. A máme aj tretiu nomináciu, samozrejme, tak chalani, dúfam, že to máte ešte v aparáte. Nominácia číslo 3 v kategórii speváčka. All is air, love and war, but all I do is love you more. Po ulici pôjdem domov, zbadám celé, vezmem ju domov, poboskám ju na jeničko, zajtra jej kúpim nové tričko. Yeah. Ja, som to polčanský čavok, mňa hudba baví. Poďte všetci s nami. Ja, som to polčanský čavok, mňa hudba baví. Poďte všetci s nami. Prvý a posledný krát v televízii. Gypsy Čáve. Už nie len na internete, ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne, chalani. Ale dobrý nápad. Dobrý ste, ľuďom sa veľmi páčite, mnohí už aj od polpása hore tancovali. Tak skúsme, či by sme vás nemohli využiť rovno na to, že by ste nám predstavili toho človeka, ktorý prinesie tie oficiálne nominácie. Jasné. No tak to ale zahraj. More. Čo bolí, to prebolí, teraz angínu má. Angína to nič není, lieky na ňu nemá. Doktor vraví, to nič není, hlavne, že má hrdlo bolí. Cenu v kategórii speváčka prichádza odovzdať Miroslav Žbirka.